aby ste si vedeli objednať lososa. Milujem lososa. Aj suché rozkvitne. Možno, že pochádza z nejakého ruského šlachtického rodu ešte. Ja mám francúzsku výchovu, lebo keď som bol malý, tak ma byli francúzákom po hlave. Ja mám zase hudobnú výchovu, mne otec stále hovoril, ty trúba. Niečo robíte v rámci hygieny? Čo krysy nezožrali? On pracuje s jedmi. Lebo to sú jedy, ktoré nefungujú, lebo krysa to nechce. Čo krysy nezožrali, zostalo nám národu. Vstúpil do manželstva dvakrát s tou istou manželkou. Naberá správny kurz. Pálo, je tu drapák? Áno, je to Pálo drapák. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.